To tam vyzeralo ako v pekle. Všetci začadení, čierni, ako v Brezne v nejakej osade. Ty pana do pana to... Nenormálne dáco tam bolo. Čisto jak to tá palmová bomba, keby tam buchla. Odkiaľ ty vieš, ako to vyzerá, keď vybuchne napalmová bomba? Ja? Však my so Adolfom, jak sme raz slúžili vo Afganistáne, rovno vo peršej linii, vtedy to buchlo, hej? Chápeš? No a všetko boli obhoreté, také jak špekačky, si pána. A môj Adolf len tak šlinu púšťal, mu hovorím, Adolf, nešlintaj. Adolf prestal. Ty prestaň! Veď to nehovoríme teraz o psovi, ale o napalme! Jak napalme? To si ty nenormálny. Jak pes môže byť napalme? To by tam nevyledol, nie? Hemenve, lahlo popolom. Ale neláhlo by, keby ste služobným autom nezatarasili cestu hasičom. Šéfka, my sme boli na zasahu. No a to, jak sme povyskakovali z auta, hej, že by plavil adrenalín takoj. A to tedy nemyslíme na to, že treba preparkovať. Ale na to, aby ste dávali pokutu dobrovoľným hasičom, čo tam stáli na trávniku, na to ste mysleli, čo? Aha. Sami ste predsa povedali, že... Porušovať predpisy nebude nikto. Ani my policajti. Tak ich nebudú porušovať ani dobrovoľní, ani nedobrovoľní hasiči. Tak to radšej necháte zhorieť MNV dotla. Ale tých životov zachránených. Akých životov? No minimálne jeden. Jedine Hurka sa nevenoval pokutám. Jedine Hurka. No áno, lebo si bol za rohom kúpiť cigánsku, pašravec nenažratý, vyžratý. No ale veď to musel, veď mi išlo od hladu vyvrátiť futrom von žalúdok. A ja som sa bál, že potom tam dade odpadnem. No a ešte všetko ako horelo, to tak voňalo, ako keby takto robil živánsku. Ja aj teraz myslím kytečku, keď o tom hovorím. Presne, jak môj Adolf. Urka! Na momentík. Tak vážený, a máme po voľbách. Možno nie. No, choďte sa umyť a o 5 minút sa stretneme vo vyšetrovni. Tajné riešenie. Zachránime voľby.